keď hovoríme o manželstve a o ľudskej sexualite v manželstve, teda o otázkach plodnosti, plánovania rodičovstva, odovzdávania života, o sexualite, tak sa veľmi často pohybujeme medzi dvoma extrémami. Jeden extrém je ten, že celú problematiku zúžime len na príkazy a zákazy a vtedy nám vyjde taká obrovská karikatúra manželstva, pretože všetko je len zdvihnutý prst, pozor na sexualitu, toto nesmieš, toto nemôžeš, tamto je zakázané, toto nie je dovolené. Alebo druhý extrém je potom zase taká veľká benevolentnosť. V podstate s týmto cirkev zápasila od svojich začiatkov. Už v prvých 10 ročiach, nielen storočiach existencie cirkev sa musela cirkev pohybovať práve medzi takýmito dvoma extrémami. Jedna bola obrovská uvoľnenosť aj v tejto sexuálnej oblasti, keďže cirkev sa pohybovala aj v rímskom pohanskom svete. A na druhej strane prílišný rigorizmus, puritanizmus, prudérnosť, zdvihnutý prst, moralizovanie, ktoré si šlo hneď z prvých blúdov, najmä k blúdu gnosticizmu, ktorý nazeral na manželstvo, na ľudské telo, na sexualitu ako na niečo zlé, alebo aspoň málo dokonalé. Je pravda, že v histórii cirkvi aj v oblasti morálky bolo dosť veľa omylov, ale to, čo cirkev od začiatku svojej existencie stále opakovala, a to, čo zdôrazňovalo, tak boli 3 také oblasti, ktoré môžeme vyzdvihnúť. V prvom rade, že manželstvo je dobré a sveté, lebo je to inštitúcia ustanovizom samotného Boha. Druhá vec, na ktorú cirkev poukazovala, je tá, že všetci sú povolaní k čistote. Či sú to slobodní, snúbenci, manželia, vdovy, vdovci, alebo tí, ktorí žijú v zasvetenom živote. A tá tretia oblasť, ktorú cirkev vždy zdôrazňovala, je to, že niektoré prejavy sexuálnej aktivity sú nezriadené, nedovolené. A to nie preto, že by to cirkev si vymyslela, ale jednoducho, pretože človeka ničia. Urážajú jeho, aj samotného stvoriteľa a človeka vedú k nešťastiu. Možno to nie je také zreteľné hneď, ale tak ako lekári vedia, že sú choroby, ktoré zabijajú hneď a je spôsob života, ktorý neskôr vedie k deštrukcii, to isté sa týka aj morálneho života. A práve oblasť manželstva nie je len niečo, čo cirkev vymedzuje nejakými príkazmi a zákazmi. Manželstvo je vlastne prvá ustanovizeň, ktorú Boh ustanovil ešte pred samotným hriechom a je to niečo, čo odzrkadľuje samotného Boha. Boh stvoril človeka z lásky, Boh človeka povolal k láske a práve vtedy, keď sa človek miluje, vtedy, keď dokonca odovzdáva sa v rozdielnych pohlaviach jeden druhému, muž žene, žena mužovi, tak sa tam odzrkadľuje niečo božské. Svätý Ján Pavol II sa tomuto venoval veľmi dlho, venoval tomu niekoľko rokov svojich katechéz. A potom, keď Ján Pavol II zomrel a na jeho miesto nastúpil Benedikt XVI, tak v jednej zo svojich prvých apoštolských ciest, ktorú mal v Španielsku, tak mnohí boli prekvapení, ako krásne rozprával o manželstve, pretože všetci očakávali len nejaké zákazy alebo pripomenutie nejakých morálnych hraníc, morálnych noriem. A keď sa na to novinári Benedikta XVI pýtali na tlačovej konferencii, tak on hovoril, že áno, ako vy ste cirkev hovorí aj same, aj nejaké nie, hovoria o príkazoch. A to všetko vychádza z nejakého áno, z nejakej krásy a toto musíme v prvom rade ohlasovať. Mnohí boli prekvapení, keď svoju prvú encykliku nazval Deus Caritas Est, Boh je láska. Tým, že ho predtým poznali takmer 20 rokov ako prefekta kongregácie pre náuku viery, ktorý z povahy svojho úradu musel niekedy povedať, tu sú hranice, za ktoré cirkev nemôže ísť. Tak mnohí čakali, že bude len ako ten policajt alebo niekto, kto bude stále zdvíhať moralizatorský ukazovák a zase len pripomenie, nie, nesmieš, tuto je koniec, tuto ďalej nemôžeme ísť. A vtedy, keď sa stal vlastne pápežom, ako Jozef Ratzinger, ktorý si vzal meno Benedikt XVI, tak mal možnosť poukážať ako pápež, ako najvyšší učiteľ cirkvi, krásu, ktorá sprevádza manželstvo a krásu, ktorá je spojená s láskou. Láska, keďže je niečo božské, keďže Boh samotný je láska, tak skutočná láska je odovzdávajúca sa, rozdávajúca sa. Láska, ktorá chce čím viacerých zahrnúť do svojho kruhu. A preto skutočná láska je životoverná. A toto je aj vlastne zmysel manželstva. Odovzdávanie sa manželov jeden druhému a zároveň ochota odovzdať život niekomu ďalšiemu, aby bolo čím viacero tých, ktorí budú mať účasť
na láske svojich rodičov a vlastne na Božej láske. A preto v tomto povolaní k láske, k odozdávaniu života, môžeme hovoriť o tom, že ľudský život sa odozdáva pohlavným stykom. To je taký pohľad biológie. Ale pohľad teológie je, že človek má účasť na Božom stvoriteľskom diele. Že samotný človek je spolupracovníkom Boha na odovzdávanie života. A keď má byť človek spolupracovníkom a manželia sa dokonca obrazom Božej lásky, tak tá láska, ktorá je rozdávajúca sa, ktorá je životodarná, toto sa má premietnúť aj do vzťahu manželov. A iste podobne ako pri ceste autom máme množstvo značiek, máme mantinely, ktoré nám vymedzujú, kde je ešte bezpečná cesta a kde nie je, tak takisto je to v manželstve, takisto je to v každej oblasti nášho života. Ak svoj pohľad sústredíme iba na príkazy a zákazy, tak sa nám stratí celá tá nádhera cesty, ktorá vedie k cieľu, ktorú sa môžeme vychutnať, kde môžeme vidieť krásu tej cesty, krásu z jazdy, krásu toho, k čomu sme vlastne všetci povolaní. Ten spôsob odovzdávania života v manželstve, ktorý má v sebe dva aspekty, alebo dva významy. Jeden je ten zjednocujúci, kde tí manželia túžia sa jednotiť sa jeden s druhým, pretože v túžbe lásky je toho druhého úplne prijať do svojho života, zároveň sa tomu druhému úplne odovzdať. Tak takto sa to potom premieta aj do toho odovzdávania života, ktoré má byť tomu životu otvorené. Každý zásah, ktorý smeruje proti životu, proti odovzdávaniu, je niečo, čo cirkev nazýva antikoncepciou, alebo niečím, čo vlastne ide proti tomu pôvodnému poslaniu. Isté to neznamená, že manželia musia mať toľko detí, koľko sú biologicky schopní. Ale keď sa naučia rešpektovať tie prirodzené zákonitosti, ktoré sú vložené do celého toho stvorenia pohlavia, ako je muž a žena, tak dokážu ponúknuť potom aj tento Boží pohľad vo svojom živote, vo svojom manželstve a môžu byť vlastne takým živým svedectvom toho, akým spôsobom Boh miluje človeka. My technicky vieme oddeliť tieto dva aspekty. Jeden je zjednocujúci a druhý je ten odovzdávajúci. Zjednocujúci, keď sa manželia v jednote odovzdávajú ten druhému, a odovzdávajúci, keď sú ochotní a schopní darovať život niekomu druhému. My toto vieme oddeliť antikoncepciou. Akorát, že vždycky tým potom zabijeme aj ten nádherný vnútorný význam manželstva a manželského aktu. Ak teda nechceme tú krásnu náuku zúžiť len na nejaké príkazy, zákazy, potrebujeme porozumieť tomu, čo svätý Ján Pavol II tak veľmi chcel odovzdať, a to vnímať krásu stvorenia, krásu ľudského tela, krásu manželstva. Iba vtedy dokážeme pochopiť aj všetky tie príkazy, ktoré vymedzujú určité mantinely, aby sme v prvom rade nestratili zo zreteľa to, čo Boh vložil ako krásu a lásku do manželstva, do manželského aktu.